decka, Laci Strike a to je moja dobrá kamarátka Maťa. Dneska tu máme tréningy pre úsmev ako dar. Je tu taká myšlienka, máme jednu pesničku zo Strieders Academy, ktorú my venujeme vám. A vy všetci sa naučíte choreografiu, ktorá bude vaša choreografia. Vymyslené je to iba pre vás, tak aby to zvládli tancovať aj malé deti, aj veľkí chalani, aj vedúci. A vždy, keď budete počuť tú pesničku, tak budete tancovať takýto tanec a to bude vec, čo vás bude spájať. Ideme na to. OK, najskôr si vysvetlíme počítanie a kroky, ktoré budú v prvej osmičke. Celkom sú to 4 osmičky, je to veľmi jednoduché. Prvá osmička vyzerá takto. Ja budem počítať, Maťa tancuje. Ideme na to. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 4 doby meleme, raz, 2, 3, 4 a 4 doby mávame. Ideš? 5, 6, 7, 8. Skúsime decka spolu, my sa otočíme takto. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Presne, aby vám na čísla sedeli pozície. Ideme. Druhá osmička. Ako bola? Pripomeň. Aha, jasne. Takýto pohyb. Ruky na ramena, von. Na ramena, von. 4-krát spravíš. Takto. Dáš lásku. Dobre? Ideme. 4-krát dáš lásku. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4. Super. Teraz 8 krát takto buchne s plecami. A, 2, A, 3, A, 4, A. Tak ideme. Pridáme ramena. 5, 6, 7, 8, raz, A, 2, A, 3, A, 4, A. Super. Takže druhá osmička dohromady vyzerá takto. Raz, 2, 3, 4, bam, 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 bam. OK. Keď spojíme prvú a druhú osmičku, vyzerá to takto. Pozor, všetci spolu. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, pam, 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 pam. Dve osmičky hotové. Pokračujeme. Tretia osmička, to je Matina, to vymyslela ona. Takéto ťahy s kolenami. Ľavá, pravá, dvakrát. Takto dám, nohy, dvakrát. Dobre? Takže to je tretia osmička, všetci spolu. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu je dôležité, aby ste vysoko dávali kolena, aby tam bol v tom parádny pohyb. Dobre? Štvrtá osmička, 4-krát ramena, 1, 2, 3, 4 a ruky dopredu máme. 5, 6, 7, 8 a teraz dôležitá vec, póza. To je prvá doba. Každý takú pózu, ako chce. Lebo my sme to len teraz vymysleli. Ale my budeme všetci tvrdo makať, lebo máme 4 mesiace na to a toto sa bude tancovať na vianočnom koncerte Úsmev ako dar do telky. Takže všetci sa to učte a všetci tam s nami odpálite. Makajte na sebe, decka. O tom toto je.